Vítajte pri odhaľovaní nového motívu na našom Eurosuveníri. Dnes si spoločne vyberieme motívy priamo z krabice a už teraz môžeme prezradiť, že mnoho z vás správne tipovalo. Nový suvenír bude zobrazovať modrý kostolík v Bratislave, kostol svätej Alžbety. Novým motívom je ikonický modrý kostolík v Bratislave, kostol svätej Alžbety. Tento jedinečný secesný kostol je jednou z najfotografovanejších stavieb Bratislavy, známy svojou nezamieniteľnou modrou fasádou a jemnými ornamentami. Stavba bola dokončená v roku 1913 a dnes je nielen kultúrnou pamiatkou, ale aj miestom mnohých svadobných udalostí. Tento motív je k dispozícii v bežnom vydaní aj v špeciálnom aniverzári vydaní. Druhým motívom, ktorý je dotlačou, je známa socha Čumila, obľúbená atrakcia v srdci Bratislavy. Socha, ktorá vznikla v roku 1997, zobrazuje muža vyčnievajúceho z kanála a stala sa symbolom humoru a originality mesta. Rovnako ako modrý kostolík, aj Čumil má bežné vydanie a špeciálne aniverzári vydanie, ktoré oslavuje jeho obľúbenosť a miesto v srdciach Bratislavčanov.